Uhol snímania je maximálny uhol, v ktorom je sonár schopný detekovať objekty. Závisí od kvality použitých komponentov a od programového vybavenia. Práve aj od programového vybavenia závisí spracovanie prijatého signálu. U sonárov Eagle, Lowrance sú to napríklad funkcie ASP, zdokonalené spracovanie signálu, Fish Reveal, negatívne zobrazenie, nastavenie 16 odtienov šedej, nastavenie citlivosti a veľa iných, ktoré poskytujú užívateľovi možnosť optimálneho nastavenia. Zvyčajne čím je hĺbšia voda, tým užší lúč uprednostňujeme. Na plitších vodách je vhodnejší širší lúč. Ako sa meria uhol kužela? Priamo pod sondou je signál najsilnejší. Hovoríme, že signál má hodnotu 100% výkonu. Ako sa oddialujeme od osy kužela, tak výkon klesá. Keď prídeme na miesta, kde hodnota výkonu je polovičná, minus 50% alebo minus 3 decibely, a vykreslíme si kužel, tak jeho uhol nazývame uhlom kužela. Signál ešte ďalej od sondy slabne a najslabší je pri hladine. Je to ako keď svietite baterkou na stenu. Vidíte kužel svetla, ktorý je najsilnejší, ale taktiež vidíte, hoci slabšie, aj ostatné predmety v miestnosti. Kužel je priestor, z ktorého sa nám odráža najsilnejší signál. Typický uhol pre sladkú vodu je približne 20 až 60 stupňov, hlbokej slanej vode postačí aj uhol približne 8 stupňov, ale rybári preferujúci downrigging uprednostňujú aj uhol až 45 stupňov a väčší. Viac možností nám poskytujú duálne sonary s frekvenciami 200 kHz a pokrytím do 60 stupňov pre sladkú vodu a 50 kHz vhodnejšiu pre morský rybolov, alebo kombinácia 200 kHz a 83 kHz so širokým pokrytím až do 120 stupňov, hodným pre snímanie na našich riekach a jazerách. Nie vždy veľký počet lúčov znamená lepšie alebo širšie pokrytie. Záleží na spôsobe lovu. Čím hĺbšie je impuls zvuku vysielačom vyslaný, tým širšiu oblasť pokrýva. Kužel nie je na snímanie úplne ideálny, pretože signál sa odráža všade do priestoru a sonár sníma odrazy od hladiny, lode a tak ďalej. Ako príklad môžem uviesť človeka plávajúceho smerom k lodi. Na sonáre bolo vidieť odraz stúpajúci smerom k hladine tak, ako sa plavec približoval k lodi. Keď sa plavec začal vzdialovať od lode, zobrazené echo začalo klesať hĺbšie, ale plavec nešiel hĺbšie, len sa vzdialoval od sondy. Ľudia často vidia na obrazovke niečo, čo si nedokážu vysvetliť. Veľakrát to, čo vidíte, sú len odrazy od predmetov okolo vás. Môžete vidieť bojky, blízkeho plavca, iné lode, blízke mólo, zvyčajne do vzdialenosti cirka 10 až 15 metrov. Preto ak vidíte niečo nezvyčajné na obrazovke, najskôr sa rozhliadnite okolo seba. Tiež sa vám môže stať, že pri zapnutej funkcii Fish ID, vykresľovanie symbolov rýb, môže byť pri symbole ryby číslicou uvedená väčšia vzdialenosť, ako je hĺbka vody. Je to tým, že sonda meria vzdialenosť k predmetom, kde dno je merané stredom lúča a ryba sa môže nachádzať na okraji lúča, teda vo väčšej vzdialenosti od sondy. Druhá možnosť je, že sa ryba nachádza v jame alebo na hrane, kde je väčšia hĺbka, ako je aktuálna hĺbka nameraná sonarom. Pravidelné zvislé čiary na obrazovke môžu byť rušenie spôsobené blízkou prítomnosťou druhého sonaru.